Operatívny pracovník Úradu boja proti korupcii obvinil svojho priameho nadriadeného z korupcie. Vraj za úplatky tutlal prípady, aby sa viníci vyhli súdu. Od minulého týždňa je tak na Slovensku z korupcie podozrivý už aj Úrad boja proti korupcii. Pokropený kropič sa tomu hovorí. A teraz by mal vzniknúť Úrad boja proti korupcii pre Úrad boja proti korupcii. A v dohľadnom čase, ak tam budú v tom úrade členovia SNS napríklad, tak vznikne Úrad boja proti korupcii pre Úrad boja proti korupcii v Úrade boja proti korupcii. Ale je to príjemné. Prídeš ráno do úradu, ktorý bojuje proti korupcii. Nemusíš opustiť kanceláriu a môžeš hneď začať bojovať proti tejto korupcii. Mám taký pocit, že keby niekto chcel zrušiť Úrad boja proti korupcii, tak mu povedia, no dobre, ale kto bude bojovať proti korupcii na Úrade boja proti korupcii? No tak ľudí kazia peniaze, treba povedať, o tom je vlastne korupcia, ale v tejto súvislosti mi zašlo nám, že viete prečo? Ženy majú vrásky takto a muži takto. Lebo ženy sa pýtajú, kde sú peniaze? A muž sa pýta, aké? Rozmýšľam, kde má môj muž vrásky. Takto, no to je... S tým úradom. Čím viac úradníkov, tým je väčšia možnosť korupcie, predsa nie? Tak keby neboli tie úrady, tak koho by podplácali? Mm-hmm. Viete, to je, aj takto sa treba. Lebo pamätáte sa, kedysi Šimek s Grossmanom mali takú scénku, kde jeden pán prišiel na nejakého obchodu a povedal, prosím vás, dajte mi zľavu, nechcem to zadarmo. No niektorí majú taký názor, že dávať peniaze na boj proti korupcii je v tom asi taká logika, ako dávať vodku na boj proti alkoholizmu.